Si mimozemšťan. Máš super schopnosti. Nedávno si s priateľmi zachránil svet. Čo robíš pre zábavu? Cieľ. Mstím sa. Mal som na mysli čítanie, či jogu. Čau, kamarát. Využi tento čas na relax. Som bojovník z kmeňa Ježúr. Zostanem na zemi len preto, lebo som dal sľub tebe a Lišiakovi. Tak, konečne sa cítim ako doma. Nie, určite nepremeníme obývačku na arénu súbojov gladiátorov. Čo tu robí Ozzy? Vyzve na súboj svojho nepriateľa. Zajal si nášho poštára? Toto nie je miesto na boj. Moja cesta sa začína. Poď, veď. Väčšine ľudí som na smiech. Nebudem sa ti smiať. Urobím z teba bojovníka. Rozbijeme ich. 6 epizód. Knuckles. Bez jeho malých priateľov je zraniteľný. On je kľúčom k môjmu najnovšiemu výtvoru. Pracovali ste pre robotník. Priveďte Knucklesa. Dráha je rezervovaná. Chcete mi vziať moju silu? Vyzerám, že potrebujem tvoju silu. O čom to hovoríš? Jasné, že ju chceme. Kvôli tomu sme tu. Len jeden hrdina Si môj. je taký drsný. Dal som sľub, že planétu ochránim. Idris Elba. A to aj splním. Ó, bomba! Niekto dnes dostane výprask. Knuckles. Myslím si, že dnes bude nádherný deň. Zachrániš ho? Nie, musí sa naučiť zachrániť sám. Knuckles!